Teraz poprosím o príhovor pani Máriu Dvorčákovú, regionálnu predsedničku Zväzu protikomunistického odboja. Nech sa páči. Vážení prítomní zástupcovia politických väzňov a ostatní prítomní, ktorým história nie je ľahostajná. Prišli sme na miesto, ktoré je mementom doby, v ktorej prevládala zloba a nenávisť. Som dcerou politického väzňa, muža určeného na likvidáciu, lebo povedal pravdu v tom čase politikom, ktorí šírili nenávisť ku kresťanstvu. Mňa ako dceru politického väzňa trápi a znepokojuje ľahostajnosť tejto doby. No my sa prestaňme báť a hovorme, pripomínajme toto obdobie, lebo pravda je len jedna a mládež túto dobu nepozná. Žijeme zvláštnu dobu, ktorá je poprepájaná zlom, vzdialeným od normálnych hodnôt, ktoré stále boli prioritou slovenského národa. Dnešné médiá sa cítia morálne nadradené, je veľmi nebezpečné, lebo šíria konšpiračnú lož. Médiá sa dobrovoľne zriekajú svojej úlohy stráženia demokracie. Stávajú sa hlasnou trúbou iba ich jedného správneho názoru, ale názor občanov ich nezaujíma. Ale ani to, čo chcú občania Slovenska. Jedine, o čo majú záujem, je ako sa dostať k uchopeniu moci v štáte. Opozícia pozýva svojich sympatizantov a hlavne mladých a neskúsených ľudí na námestia a do ulic. Vydatne manipuluje mládež, ktorá nepozná históriu, kvôli ktorej sme sa tu dnes stretli, a aby sme si uctili túto pamiatku, pripomenuli temnú dobu a jej krutosti. Dnes na námestiach mávajú morbidnými transparentami, ktoré podporujú vo výchove mladej generácie hrubosť a nenávisť. Z uvedeného vyplýva, že je najvyšší čas vrátiť sa hodnotám, ktoré sa sľúbili v roku 1989, lebo to bola láska a nie nenávisť. Poučme sa z minulosti, ktorú si i dnes pripomíname pri tomto pamätníku. Keď to chceme dosiahnuť, potrebujeme na to duševnú inteligenciu, zdravý rozum a hlavne šľachetné a láskavo naplnené srdce. Lebo kto nepozná svoju minulosť, je odsúdený ju opakovať. My, ktorí sme sa tu zišli, si to neželáme. Neželáme to ani občanom Slovenskej republiky a hlavne neželáme to našej mladej generácii. Pri modlitbách myslíme na tých, čo neprežili, čo sa nedožili tejto doby a čo poblúdili. Bože, maj v objati tých, čo sú už u Teba a nás, čo chodíme po tejto základnej hrboľatej zemi, ochrániť pred zlom. Ospravedlňujem sa, ale ja ako dceru politického väzňa proste trápi to, čo sa deje skutočne, a my ako deti politického väzňa nie sme v spoločnosti tak uznávaní, ako by sa nám patrilo. A veľmi som smutná z toho, že dnes tu nevidíme tých, ktorých oslavujeme. To je taký posledný odkaz môj. A moje zbožné želanie, aby sme sa tu zišli všetci s láskou, porozumením, lebo toto nám v našej spoločnosti chýba. Nech nám Pán Boh pomáha.